lebo zase, a to bolo nechtiac. Našiel som železo a samozrejme, že aj emeraldy. To je ešte skôr. Dobre, takže túto som skapal, lebo ja som nechtiac spadol dole. Áno, a mám trident. Yes. Na ten som sa vážne tešil. Nie, tu sú stromy. Takže som skapal nechtiac, som spadol z vysokého miesta. A to je akoby karma za psa. Lebo zabil som ho v podstate ja. Ja som chcel dať pod neho blok. Lenže namiesto toho, aby som dal pod neho blok, som ho hitol nechtiac a on sa strepal dole. Urobil som si malú farmičku. A neviem, ale tuším, že aj z tohoto by som mohol dostať saplingy. Na onu. Nie saplingy. Semená na obilí. Lebo ja som si urobil farmu. Takže chcem nejaké obilie. Ale teď mám krumple a cvikle. V starom Minecrafte 1.12 dávala cvikla poison na 1 sekundu. Takže neviem, čo mám od toho čakať. Ty vole, ja som zafarbil strom. Ja som saplingy, či one semená. Jak ich dostanem? Tu není tráva. Dobre, tak idem tam hore. Minulý diel som chcela aj natočiť nejaký ten tretí. V treťom videu som našiel emeraldy, len zabudol som, že ja nemám ešte rekorder, takže nedal sa mi zvládnuť. Ty vole. Som tu našiel. Mňa teraz napadlo, lebo ja si chcem s touto urobiť dizajný ostrov. Ja to tu takto skopem. To bude ultra mega vodopád. To je dobrý nápad. Ne, zapadá slnko. Příšery. Srací. Odpovedne. Počkaj, to je rúžová? Nie, sivá. Niekedy si milím farbu, lebo ja som troška farboslepý na bledosivú a rúžovú. Tam je sugarcane. A on levituje. Kejvka! Žil som kejvku. Tam je druhá. Nice. A tu je sneh. Sa idem snowbalkovať. Snížek. Počkaj, mne chýba jeden pumpkin a mohol by som si urobiť farmu na snow. Very nice. Plze pumpkin. Počkaj, tu je prúrva. Ty vole. Diače. V treťom parte. Ja budem môcť aj stiažiť, lebo ja mám už ironový krumpač. Takže takto si to poberiem. Koľko máme? 16 a 2. Takto. Dobre, môžeme urobiť 2 snowmenov. No to už ma nehytlo. Dobre, idem ku mne domov. Nevidím dom. To bol ďalší sneh. Ja som jej nič neubral. Tu je. Líška.
Čakať. Takže ja si upracem ešte inventák. A pôjdem do tej prúrvy. Sem si dám ešte mečník. Tu si dám bloky, žrádlo, torčky. A už zapíname od teraz ponechať inventár, lebo už som našiel prúrvu. Neviem, či som vám slúbil, ale asi nie. Teda hovoril, že keď nájdem nejakú jaskyňu, takže už zapínam toto ponechať invenčo. Když do prascom nechoď nikam. Ježišia. Vole. Dobre, aj kravu by to chcelo na armor dáky. Alebo kejvka. Bomboši. Nie, ona sa respawnula. Keď sa vám chce, tak napíšte do komentáru, že aká je šanca, že sa respawne nejaký mob. A jak tak vidím, väčšina, ktorí ma sledujete, lebo prvé video 34 zhľadnutí, možno aj 40 a 5 odberateľov. Prečo nie 12? Koľko som chcel? Predpokladám, že ma už prestávate pozerať. Najnovšie videá majú jedno zhliadnutie a to niektoré len moje, lebo pozerám sa, či sú kvalitné a nebudem ich musieť dať preč. Jedno video budem musieť dať preč, ale to sa musím aj dohodnúť s kamošom, ktorý pozerá každé moje video. To je jediný typek, ktorý pozerá všetky moje videá. Takže napravte to a dajte odbery, aby už bolo 12 odberov. Keď bude 12 odberov, dám novú sériu Hardcore. 12 odberov a spravím Hardcore. Ja prisahám. Samozrejme napíšte, či by ste to chceli. Ty vo mne to nerastie. Kybelo vody si zeberem, aby som nepadol. Bloky na čo? Kybelo vody mi stačí. Lebo s tým môžem vyjesť. Krávička, ahoj. Počkaj. Hahaha. Kde je tá voda? Tu je. Dámy a páni, napíšte do komentáru hashtag najlepší parkourista, lepší než Tari. 3, very nice, 3. Dobre. To je ďalšia? Neviem, ale zdalo sa mi, že tam je ďalšia. Normálne Herobrainová krava, ktorú keď zabiješ, tak normálne z nej padne láva. Bum. Bum, bum a bum. Niekedy si zahrám Bed Wars klasicky. Tam je ďalší, áno, nemýlil som sa. Ale armor ani nechcem. Najviac kože padá z lani a koňa. A z koňa si aj klobásky urobím. Takto krásne. Do bani si berem bloky. Dobre, niečo, čo nepotrebujem, bude asi toto. Ja sem randomne pohádžem veci. Nechám. To si dám na snow farmu. Dobre, nejak by som mohol aj zväčšiť farmu. A toto je všetko, čo potrebujem do bane, podľa mňa. Torčky. Teraz ma napadlo, torčky budem potrebovať.
Dobre, takto. Dobre, 39, to čo som povedal. 39 torčiek by mohlo stačiť. Ešte sa tu navečeriam. A ide sa. Tu mám ešte 3. Peknejšie. Rúžová. No. Haha. Dobre. Normálne Syria Kari ma už neprekoná. Keď zahrám si UHCčko. Lebo aj ja niekedy chcem hrať UHCčko. Postiel si tam asi brať nebudem. Tu Líška spí normálne. Lehníš tu jak král. Čakaj. Idem sa tam pozrieť. Tam by ináč mohol byť aj Iron. Dobre, tak ja si sem dám vodu. Iron tu vidím. Pokiaľ ma oči neklamú. Takže dám si vodu. Čo? Jak som ju zobral? Ne, vodu nedám. Ja sa tam idem kopať. Dobre, tuto už použijem kompáček. Iron by som chcel. Neviem, akú úroveň je toto. No, Ironík tu už je. Takže takto tu... Ježi, to je redstone. Som farboslepý, alebo čo? Aj, tam je ďalší. Som tu. Si dám deň, lebo hovno tu už vidím. Takže deň. 12 minút, takže stiažím tento Ironík a končí toto video. Možno, že ešte pôjdem tam dole nejako. Sa popozerať, čo tam je. Dobre, stiažíme Ironík ešte. Hlavne nespadnúť. Ja som sa už zlakol. Dobre. Tam je koblák. To je jak možno. Nie, voda. Tu ostane na tomto bloku tak krásne. Takže 14 minút bude max. Čo budem natáčať videa, takže tuto sa ešte porozhľadnem, tam je Iron. A dúfam, že sa vám táto séria páčila a dajte like, zvonček a odber a teším sa na ďalšie video. Pa, pa.